Grazie. La parola all'onorevole Flašíková Beňová per 1 minúto e 30. Ďakujem veľmi pekne, pani predsedajúca, pán komisár, kolegyne, kolegovia. Pokrok v európskom integračnom procese je pre Čiernu Horu jedným z podstatných faktorov prispievajúcich jej ďalšiemu rozvoju. Krajina z ekonomického hľadiska dosiahla istý stupeň makroekonomickej stability a tiež sa úspešne posunula dopredu v zmysle napĺňania politických kritérií stanovených na Kodanskom samite alebo Kodanskom zasadnutí Rady. Je však potrebné vyvíjať ďalšie úsilie, a to najmä v oblasti posilnenia postavenia právneho štátu, vrátane reforiem súdnictva. Je nevyhnutné rovnako pokračovať v nastúpenej snahe boja proti korupcii a organizovanému zločinu. Rovnako je žiaduci posun v oblasti reformy verejnej správy, volebnej reformy či posilnenia úlohy parlamentu. Dôraz treba klásť aj na uplatňovanie slobody prejavu a slobody médií. Na mieste je tiež spolupráca s občianskou spoločnosťou, snaha o riešenie diskriminácie a sociálnu a ekonomickú integráciu minoritných skupín obyvateľstva vrátane Rómov. Regionálna spolupráca a korektné susedské vzťahy sú nepochybne jedným z ďalších predpokladov úspešného eurointegračného procesu. Kolegyne a kolegovia, vážený pán komisár, Čierna Hora vyvinula značné úsilie v snahe splniť kritériá stanovené pre úspešné včlenenie sa medzi Európsku 27 a je teda vhodné zvážiť priznanie štatútu kandidátskej krajiny. Ja verím, že sa to podarí. Ďakujem veľmi pekne.